Čau, je to vidím tohto videa a dneska tu máme Brawl Stars, dneska budeme pušovať Diamond v rankedoch. Takže môžeme ísť rovno teraz na prvú hru. OK, ako hrajeme mapu túto. Keby som zobral, povedzme niekoho, asi Mandy. Mandy je väčšinou taká dosť dobrá. Hej, hej. Neviem prečo, tak mi to docela seká, mi príde, že to seká, ale nevadí. To radšej nejak uhráme. Dal som mu. Škoda. Nice, dead. Ale zabil ho ten. Tá Bell ho zabila. Ne, pomoc. Ale aj vyhrávame už, aspoň že tak. Dám asi gadget a prestrelím rýchlo. Aha, či typek si dal Hypercharge. Sa toho nebojí. Nice, ten je asi mŕtvý, si myslím. Ukáž toto? No ale ja chcem. Jak sa tam dostal? Nice. OK, máme tu aj Star Drop. Ukáž, škoda rare. Ale by ste sa inak chceli pripojiť do klubu, budem teraz kickovať hráčov, ktorí nehrajú Megapick, tak sa môžete pripojiť, lebo aby sme to naplnili celé, určite nám moc pomôžete. Ešte máme tu ďalšie hry, si zahrajeme, dáme dneska púšťame, že Diamond 3 dám, alebo Diamond 2. Uvidíme ešte. OK, máme tu Chim Grab. Tu som dosť veľakrát videl, že tam hráva Jackie. Ideme sa hrať Jackie. OK, dáme tu pick, dúfam, že už si pikujú niečo. OK, dáme hneď gadget, aby sa tam bol čo najrychlejšie predsa. Nemôžeme sa nechať zahambiť. No poďte, počkám si na nich pekne. Pôjdu naspäť. Kašlem na to, idem na nich. Tak ne, dobre. Si ma docela vypli. Máme zlý tým, tak to musím povedať. Ne. Tak ma docela naštval. No nič, musíme si naštriť na Hypercharge. Ja náš typek má veľa gemov. Ne, to ma mrzí. Sorry bro. Nice. No a čo teraz, ako to teraz urobíme? Mohli typci? Neurobím nič. Dobre to zahrali typci. OK, bohužiaľ tú hru sme prehrali. Nič sa nedá robiť. Boli moc dobrí. A tak dúfam, že touto hrou to zmeníme, vyhrajeme. Bola zlá mapa, dobrý typci proti nám. OK, máme tu Gem Grab. Gem Grab, na ten sa dosť teším. Takže ja by som asi zobral Nitu. Tá je dosť dobrá, tá Gem Grab. Trochu to seka, neviem prečo. Ťažké to je hra na tomto. Neviem, jak chcem dať legendary na tomto. Ale to nejak dám určite, pokúsime sa. Teammatey poťahajú. To sa nedá. Ja tam má tú škardu Emzu. Ja nemám na 11. OK, tak teď sa mi tam dobre naspanovali. No nič. Ale už mám Bera, takže to teraz pôjde. Nice. Ne, pomoc. Posledný nám chýba, posledný. To musíme dať, nice. Teraz to poťahal, mega to poťahal Fang. Nice, máme to tam. Prečo vidíme tých typkov, že má proste 0 damage aj tí proti nám, to neviem. Ale nice, že máme Diamond.
Je to tam. Ukáž rankedy. Star drop, dnes si rád otvorím. Ďalších 250, nice. Oh, epic. Prosím, legendary. Tak nič. 500 kreditov, nice, nice. Ešte by som dal pár hier. Dal by som, že do Diamond 2. A potom v ďalšom dielu uvidíte, ako budeme používať Diamond 3. Táto mapa na Brawl Ball není vôbec zlá. Takže na ňu by som si dal asi zase tú Nitu, akože ja ju banujem. Ja som to zabudol, že vy tu vlastne už banujete. O Diamondu, ale tu vtedy tak nebolo, vtedy to bolo až od Mythiku, že ste banovali. No nič, tak koho berem? Tak Bibi zoberiem. Yes sir. OK, typek hraj Karla. Toho nemám rád ešte, keď hraj toto. Teraz nám musím ostať tam v strede. Daj to tam, nice! Pekne Kenji, alebo jak sa voláš. Neviem, či typek už o mne vie. Dúfame, že ne. Dúfajme aspoň tak. Ne, hlavne nech nedáva tú ultinu. Jeda. To zabil typek. No ideme sa dohylovať trošku. Typek sa akože tiež toho nebojí. Musí sa ešte trochu dohylovať. Lebo ja za chvíľku budem mať gadget, už teraz konečne mám. Nice, ok, dávam toto a... Ja to dávam R-kom, ja som furt klikal ako Včko, aby som dal... No nič. Ja dávam R-kom. Hypercharge. Ja furt klikám na Včko jak blbec, no nič. Ukáž to. Má tiež Hypercharge, plán ho teraz použije. Tak musíme teraz tu počkať, aby typek nevedel. Ešte nech mu to dá damage. OK, hlavne teraz nezomreť. Né. Či. Oh, čože? Tak typek to jak zahral teraz. Nice. Čože? Neutekaj. Nemôžeme dostať gól. Nice, tak to vyhrajeme. To už nemám šancu dať za 7 sekúnd gól. No 5, nemám šancu. Nice, ešte takto. Dáme emote. Pin použijeme, aby sme sem vysmieli a je to. Do hru som moc akože nepoťahal. OK, už máme aj vôbec napísané, že som ranka pol, to je nice. Máme tu zase Brawl Ball, ten Brawl Ball akože fakt často. Aj s Game Grapom. Game Grap. OK, máme tu zase tú mapu, tam sa... Aha, som stratil internet. Ne, mňa to kikne, že? No, nič. Teraz nás to nemôže kiknúť. Hlavne to nie. Jaj! GG. Na 29 minút mám. Ne, ban. No nič, tak aspoň odohrajem tento kid ešte event si dáme. Lebo už som dneska dal Diamond, tak si tam ešte tento kid event. Ukáž, hrať tento volej, ok, bol, tak tam by som si dal. Ja som vám dosť často hral, nedáme to podľa rarity, ale dám podľa power level a dám si tohto Gala. Nice, nice, nice. Máme Gala. Kid, ok, ten bude dosť otravný aj Mortis. A ten ani to není až tak sú dobrý. Skôr na tú diaľku. Áno. Ne, nech to bere. Keď na mňa skočí. Jasné. Večko. Á, nice try. OK, nice, nice, nice. Čo robí? Čo robil? Tak to fakt, že nechápem. Nice, nice, nice. Poďme.
Nice! Pekne, pekne. Mortis. Chcelo by to docela tu. Nech to berú. Nice, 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 nice. Nice! Pekne, som načasoval. OK, to je prvý win, už máme za sebou. Kto má rovno start drop. No nič nepadlo, GG. A ďalšie start drop aj, tak to som dostal za výhru vlastne. OK, 10, dá sa. Nie je to najhoršie. Nope. A dobra, to musím využiť, keď ho majú offline. Jedného hráča. Nie. A nice, dobre, Fečak to vychytal. A pána, na low taper Fate to vychytal. Bol tam aj ten jejich. I don't like it. Zabij ho, nice, pekne. Nice. Že hraje im tam ten. Rýchlo ber. Čo? To jak je možné? Aha. Nice, vám nestíhajú. Tak, stíhajú, no nič. Nice, nice. OK, to by sme mohli dať, si myslím. Že mohli dať. No nenávidím. Nice, pekne. A teraz idem ja využiť moju hypercharge. Nech tam ostanú niekde pri tom. Ja tam nemôžem byť. Áno! Né! Jeda. Ja som si, že všetci mŕtvi, na nič toho som ma dokazil. OK, ešte máme furt 2 pokusy na toto vyhrať. Čiže bacha na to. Keď teraz sme tam mohli bať botov. To sme prehrali. Ber to. Lebo ho tu zbijem na mieste. Né. Čo robia tí moji teammatei? Ne, tak dobre, ja proti sebe budem mať botov. Ale ja budem mať aj zo sebe. Ja budem mať zo sebou botov. Nice. Teraz sme tu dali Labubu. OK, tak má luxusný nick. OK, poďme. Poďme chlapci do toho, hej. Ne. Nice, fuf. To bolo mega close. Nech tam ostane ten typek, že nepôjde zase preč. Ne, bacha! To čo robili tie moji teammatei. Toto som naozaj akože nepochopil, čo robili, ale v pohode. Star player. Môže ten kit takto pre mňa zle event skončiť? No nič, toho bieleho som dal, toto už nedám. Fakt to sa nedá hrať s randomákmi. Keď máme pre sebe Groma, Gala. To neznie moc dobre. Ešte tam musíme ísť, musíme. Nice, pekne. Vyriešil chlapec. Ja tento Groma už fakt štve. Nice! Pekne.
Teraz sa úplne prehráme proti najlepším na náhodu, ne? Poďme. Áno, nice. Pekne. Stíhal to. Nice, ešte ja som to dal. Pekne. To je napreč, že proste ten Grom tam môže proste furt strieľať. Ale náš Grom je úplne... Či náš Frank je úplne slabý. Pekne. Mika. Nice. Áno, zasmiejeme sa. To bol zaslúžená výhra, toto bola zaslúžená výhra. Nice. Pekne. Ok, dostal som blingy, že máme 1555. To nie je akože moc, ale našetríme. Ok, teraz vyzerá, že mám proste dosť dobrých hráčov, ale vlastne teraz ne. Ja som zabudol, že my teraz nehrajeme. Hrajeme jak knockout. Áno. Pekne, nice. Tíci sú dobrí, ale my sme lepší. Presne tak. Ukáž. Jak si myslím, čo oni? Čo? Čo dala tá Piper? Nice. 1v1. Nevadí. Som dokazil ja. No, asi tak nejak. Nemôžem tu ja čakať, ja musím, keď tak jedne iba tuto. Pekne. To je nejaký Fortnite hračky, tam aj Fancy S napísané. Oh no. Nee. Čo urobil ten náš typek? No nič. A ja som to dokázal, lebo ja sa môžeme hrať knockout. To dnes bol preto škoda, že som dostal ten ban. Lebo ja som zistil, že ja som si to vzal. Takže sa vám to video páčilo, dajte like, odberá, vidíme sa v ďalšie videa. Čau.